vás opäť z nášho podcast kanálu. Tu je Ďuri, za kamerou stojí môj robot naprogramovaný na nenávisť Marek a máme tu červenáka, aj minule sme mali červenáka, teraz máme iného červenáka a dúfame, že nám o sebe niečo povie, lebo je to nová vychádzajúca hviezda, ktorá každého prekvapila. Zdravím. Meno? Ja sa volám Filip Červenák a teda neviem, či som už vychádzajúca hviezda, ale teda som tu bol dneska na tejto besede o vlastne mojej novej knižke, prvotine, ktorá sa volá Príbehy spod kiltu, Veveričiak začína. Však na to som narážal, lebo ty si sa asi nevenoval súťažne pred tým poviedkam, že by si kde si písal do CIFI alebo len tak na nejaké servery na CIFI.sk alebo hoci aké iné amatérske. Či si sa tomu venoval? Vôbec som sa tomu nevenoval predtým. Takže preto ma asi aj nikto vôbec nepozná. Však to preto práve vychádzajúca také prekvapenie. Aké je to takto, aký je to pocit proste, keď sa z fleku napíše knižka a vydá sa proste bez tréningu, lebo ako ty si aj počas besedy spomínal, že sú tu ľudia, ktorí aj 7-krát ponúkli, konkrétne Jana Plauchová tuším tak ponúkala veľa krátkým, konečne vyšla Večnosť omylov a proste aký je to pocit? No je to výborný pocit. Ja som sa psychicky pripravoval na oveľa niečo horšie. Som si myslel, že dobre, určite to buď nevyjde, alebo to bude s nejakými veľkými pripomienkami príliš, alebo jednoducho budem musieť skúšať viacero vydavateľstiev alebo niečo. A keď sa to takto dobre podarilo, tak to v prvom momente som sa bol viac prekvapený než nadšený a potom už som bol nadšený. To je proste inšpiratívne a škoda, že ja nikdy nič nedotiahnem do konca. No, chcel som sa takú otázku spýtať. Ty si genetik vyštudovaný oficiálne? Áno. A bolo by možné spraviť svietiaceho zajaca? Závisí, že ako by mal svietiť. No, srst. No, ale čo to znamená, že svietiaceho? Akože by svietil ako žiarovka? Nie, že by svietil ako v tme, lebo ja som minule pozeral Sherlocka a tam vravili, že je to možné. No, to závisí veľmi. Ale také zvieratá, ktoré exprimujú zelený fluorescenčný proteín v bunkách pokožkových, také existujú, tu normálne sa dá kúpiť. Že sepie to majú, nie? Áno, ten gen je originál zo sepií morských. Vlastne, hej, to je normálne fluorescenčné, pod fluorescenčným mikroskopom sa dajú takto pozerať lokalizácia proteínov v bunke alebo hocičo. A také vlastne nadizajnované vlastne zvieratá existujú normálne, že celé zelené svietiace nejaké, neviem, myšičky alebo taký priatka Murušová s takými tými očami jak X-Men s zelenými svietivými. To není ako nič nemožné, ani nič nejaké extrémne náročné, to existuje. Hej, ale u vás na škole sa asi nehráte s takýmito zvieratkami, tam to len teoreticky rozoberáte. No, u nás na škole predovšetkým musíme robiť akože vedu. To znamená, že praktický výskum. Takže aj zvieratka. Ide o to, že nerobíme my vlastne so zvieratkami až tak, že naše laboratórium sa zaoberá kvasinkovou genetikou. Takže máme Petriho misky, na ktorých rastú proste kvasinky a baktérie a takéto ako mikroorganizmy vyslovene. Ale na katedre genetike sa robí aj s muchami, takže nie sú také, že by zeleno svietili, ale tiež aj takéto väčšie modelové organizmy sú normálne tu využívané a potom na tých ústavoch Akadémie vied sa dajú robiť aj tam. Naozaj viem, že sú aj oddelenia, ktoré sa zaoberajú presne týmto, že pozorujú nejaké veci, ktoré na tých obrázkoch vyzerajú ako z nejakého filmu, že To je úžasné. Tak to som rád, že toto počujem. Proste veda nám jedného dňa vyprodukuje jednorožca. To mal byť vtip. Dobre, čomu sa venuješ v voľnom čase okrem písania a genetiky? Okrem písania a genetiky, tak rád sa venujem ešte športu a hudbe. To sú moje také najväčšie. Aké hudbe konkrétne? Tak ako sa podarí, samozrejme, že hrám trochu na gitare, ale teda tak amatérsky. A potom, neviem, no to je taký, že neviem, rockový žáner je taký môj obľúbený. A potom teda rád hrám tenis, futbal, akože športy vo všeobecnosti. No a ty si tú knižku napísal vlastne podľa LARPov, aspoň to je na nej napísané, takže asi hrávaš aj LARPy. A kde by sa dali vlastne na Slovensku hrať LARPy? Lebo predstavme si, že neviem o LARPoch nič, čo neviem. Takže ako by si aspoň tak krátkosti povedal, že ako začať s LARPami? No to jednak závisí aj od toho, že aké to majú byť LARPy. Mhm. Ale
Kto chce zažiť niečo také podobné, ako je v tej mojej knižke, tak ten asi potom chce ísť na také fantasy larpy. A fantasy larpy sú na Slovensku v súčasnosti existujú hlavne dva také väčšie, kde je aj pravidelne, že veľa ľudí. A tie, oni sa vlastne vždycky odohrávajú v lete niekedy, takže to znamená, že okolo júla a augusta. A jeden z nich je Kráľovstvo vína pri Červenom kameni, hneď vedľa hradu. A druhý z nich sa volá Starý majstri a to je vlastne niekde v okolí Považskej Bystrice. Sa to je to lokalizované. A teda oni sú dosť odlišné, že to Kráľovstvo vína je také viacej uvoľnené, rozprávkové a Starý majstri sú taký temnejší, politický, intrigársky, takže to je možno viacej pre fanúšikov Game of Thrones. Dobre, čomu sa chceš teraz venovať, keď si vlastne dopísal knižku, asi píšeš ďalšiu najskôr, pravdepodobne pokračovanie alebo niečo úplne iné? No, vlastne teraz sa venujem tomu, že píšem z tohto prostredia, nie je to úplne bezprostredne, že pokračovanie tohto príbehu, ale je to niečo veľmi blízko k tomu. Dobre, a teraz poznáš náš kanál? Nepoznáš? Musím sa priznať s zahambením, že nepoznám. To není na zahambenie, ten málo kto pozná. No, my radi dávame také strelné otázky občas, ktoré navrhuje môj kameraman, respektíve náš moderátor. Takže základná otázka, chodia tvoje postavy na záchod? Dúfam, že áno. Ja si to tam nenapísal proste do tej knižky. No, nepamätám sa, či som to tam nejako ako špeciálne spomínal v nejakej scéne, že by to bolo niečo také pamätné, ale ja myslím, že chodia. Verím to pevne teda. Dobre, a teraz otázka, ktorá pri Ďurovi Červenákovi mu proste skoro vypadli oči z jamy, keď som sa o to seriózne opýtal, takže priprav sa. Koľko je 3x5? 3x5? 15? Výborne, výborne. Dobre, Nie, to je... Není to chyták, to je taký náš interný for troška. Dobre, za rozhovor ďakujem Filipovi Červenákovi. Až chceš ešte, môžeš pozdraviť tých pár ľudí, čo nás sleduje. Tak pozdravujem tých pár ľudí, čo vás sleduje. Ďakujem. Dobre, ja som bol Ďuri, toto bol bonusový rozhovor na kanáli Popcast a vidíme sa pri novom videu a v nedeľu Týždeň Geeka.